Plochodrážny víkend pokračoval v nedeľu medzinárodnými majstrovstvami Slovenska. Na štart sa postavili pretekári z Dánska, Slovinska, Poľska, Rakúska, Maďarska, Ukrajiny, Bulharska a samozrejme Česka a Slovenska. Naše farby hájil Michal Tomka, Čabol z Vida, Patrik Búry a náhradníci Peter Vida a Anton Vanasek. Kým chlapcom sa veľmi nedarilo, Paťo Búry v nedeľu zažiaril. Ani v jednej jazde neprišiel posledný. Jedenkrát skončil na štvrtom, jedenkrát na treťom a dvakrát na druhom mieste. Takouto skvelou formou sa s 9 bodmi prebojoval až do semifinále, kde už síce nebodoval, ale stačilo to na 10. miesto a tým aj na ocenenie najlepšieho slovenského pretekára. Myslím si, že to bol môj dnešný vrchol, ktorý som mohol dosiahnuť. Vravím, som veľmi šťastný, že som sa dostal do toho semifinále. Skúšal som bojovať, nakoľko som nemal dobré štarty a nič iné mi nezostávalo, takže dosť ťažko sa z tej poslednej pozícii dostáva dopredu. Vždy, keď sa to dalo, vždy som sa to snažil využiť. Nejde to vždy, takže som rád, že som sa dostal tam, kde som sa dostal. Medzi týmito relatívne dobrými pretekármi sa nestratili, pričom teda musím vyzdvihnúť Patrika Búryho, ktorý ukázal, že vie aj predbiehať, nebojí sa, podrží plný plyn. Bohužiaľ neštartoval Maťo Vaculík, ktorému preložili na tento dátum poľskú ligu, takže pôvodne avizoval, že chce byť majster Slovenska, ale povinnosti, ktoré ho zmluvne viažu, mu to nedovolili. Prvé lastovičky mladých odchovancov Speedway klubu už začínajú žať prvú úrodu. No nie sú to jediní. Do klubu prišli pred nedávnom ďalší, ešte mladší budúci plochodrážnici, ktorí sa aj tieto preteky v prestávkach predstavili publiku. Chytilo ma to až nejak pred rokom, tak som napísal túto do klubu, že či by som mohol vyskúšať jazdiť. Povedali, že hej, tak som začal jazdiť, trénovať. Ako to zatiaľ vidíš? A tak celkom fajn. Učím sa pomaly. Tak, neviem. Začal som od 11 rokov a trénujem soboty a stredy. Čiže koľko už trénuješ časovo, koľko rokov? Neviem. Rok, dva? No, dva nejaké. Rok, dva. Zatiaľ sa ti ako darí? No, dobre, celkom. A v čom si myslíš, že sa musíš najviac zlepšiť? Cvičení, aby som vládal motorku držať. Samozrejme, preteky neboli len o našich jazdcoch. Dalo by sa povedať, že išlo zatiaľ o najkrajšie preteky tejto sezóny. Krásne akcie, predbiehania, ale aj dobrá štartovka. V priebehu 3 hodín sa do finále prebojovala petica jazdcov. Dvaja Poliaci, Marcin Rampala a Stanislav Burža, Maďar Norbert Magoši, Čech Zdeněk Holub a Rakúšan Fritz Wallner. Po páde Čecha Zdenka Holuba, ktorý už do opakovanej finálovej jazdy viac nenastúpil, sa najviac zadarilo Maďarovi Norbertovi Magošimu, ktorý prišiel do cieľa ako tretí. Ako druhý cieľovou páskou prešiel Poliak Marcin Rampala a majstrom Slovenska pre rok 2015 sa stal Poliak Stanislav Burža. Ale to tiež bol ťažký finál. Finálová jazda bola veľmi ťažká. Išli sme najprv 3 kola a potom po páde zase opakovaná jazda ďalších 6 kôl. Dalo to zabrať ako motorkám, tak aj jazdcom. Ale som v dobrej kondícii a motorka mi tiež dobre išla. Motorka tože dobre fungovala. Majster Slovenska pre tento rok je známy, no plochodrážna sezóna sa ešte zďaleka nekončí. Viac ako polovicu Speedway klub pretekov má už za sebou. Momentálne budeme pripravovať víkend o 2 týždne, kedy sa u nás odjazdí kolo českej juniorky a kolo českej prvej ligy. To znamená, keďže naši jazdci sa zúčastňujú týchto pretekov v Českej republike, tak my sme zorganizovali takéto preteky aj u nás. Takže znova uvidíme našich juniorov v akcii, pričom možno k ním pribudne už aj Janko Mihálik na tieto preteky.